Milí priatelia, vo štvrtok 9. novembra sme si pripomínali založenie našej kongregácie, ktorú založil svätý Alfons pred 291 rokmi. A v dnešnú nedeľu my redemptoristi uvažujeme nad naším povolaním, nad povolaním misionára, nad povolaním zasveteného života a zároveň sa modlíme za nové povolania. My redemptoristi sme misionári a to znamená, že cez naše reholné sľuby sa zasvedcujeme dielu vykúpenia, dielu Ježiša Krista, vykúpeniu sveta. On sám sa zriekol seba samého a stal sa služobníkom všetkých, aby naplnil Otcovú vôľu, ktorou je spasiť každého človeka. A takisto my sa cez naše sľuby dávame k dispozícii nebeskému Otcovi skrze Ježiša, aby sme mohli pokračovať, aby Ježiš mohol cez nás pokračovať v tomto diele, aby mohol naďalej prichádzať k ľuďom dnes v tomto svete a aby mohli prijať vykúpenie. Tak ako možno kontemplatívne rehole hľadajú jednotu s Bohom v modlitbe, tak pre nás to naše zjednotenie s Bohom my môžeme zakúšať, dosahovať, keď slúžime, keď plníme našu misiu. Reholníci a zasvetený spôsob života nie je v dnešnej spoločnosti a v dnešnej dobe vždy úplne dobre chápaný, príjmaný. A napriek tomu svätý otec Ján Pavol II v dokumente Vita Consacrata hovorí o tom, že zasvetený život je znamením. Je znamením Krista a je znamením budúceho veku, toho, čo príde. Naše konštitúcie hovoria o tom, že my sme misionármi a každý z nás je misionár. Či už práve ohlasujeme misie, či už práve ohlasujeme Božie slovo, alebo robíme niečo iné. Možno niekto aj komu to znemožňuje zdravie alebo iné povinnosti. Bez ohľadu na to, čo práve v tom momente robí, sme misionári. Sme znamením v tomto svete, sme znamením Krista Vykupiteľa. Nad týmto sa dnes my, redemptoristi, zamýšľame. A zároveň vás prosíme o modlitby, aby sme boli dobrým znamením, aby sme boli dobrými misionármi a tiež zároveň prosíme o nové povolania pre našu kongregáciu. Ak ťa zaujalo to, čo sme hovorili o našom povolaní, o charizme redemptoristov, alebo ak by si chcel sa dozvedieť viac o tom, ako rozlišovať Božiu vôľu a ako spoznať, odkryť svoje povolanie, tak ťa pozývame na kurz rozlišovania Božej vôle a povolania, ktorý bude prebiehať v našom dome v Bratislave počas 3 víkendov v januári, vo februári, v apríli budúci rok. Budeme hovoriť nielen o rozlišovaní Božej vôle a povolania, ale aj o seba prijatí, o seba poznaní a o našej charizme. Takže si pozvaný a ak poznáš niekoho, koho by mohol tento kurz zaujímať, tak určite mu o tom povedz. Všetky informácie a prihlasovací formulár nájdeš na našej webovej stránke www.redemptoristi.sk.